Ahojte priatelia, ste na kanáli Willer. Dnes vám ukážem, ako nahrať mapu na server Aternos. Prejdite na stiahnutie nejakej mapy z internetu, áno, mapu pre server Minecraft, prejdite na ľubovoľnú stránku, vyberte mapu podľa toho, stiahnite si mapu, mapa bola stiahnutá, v pohode. Potom prejdite na Aternos, kliknite na svety, kliknite na nahrať, vyberte buď priečinok alebo archív, mám archív, tu som si stiahol dve mapy, vyberte archív, nahrajte ho a budeme mať nainštalovanú mapu. Upozorňujeme, že mapy pre Javu a Bedrock sú odlišné, takže ak máte server na Jave, nemôžete uvoľniť Bedrock svet. Po procese budete môcť spustiť svoj server bezpečne hrajúc, potom zanechajte like, odber